To je poučné, ale je toto dobrý nápad. Mne sa to náhodou páči, niekeď sa dá. Ja, lebo to, je, to sú šikovní ľudia, ktorí toto vedia, takto si zveľaďovať. No. A ja trošku mám, lebo ja podobné niečo robím už roky v istých starožitnostiach. Ja mám rada staré veci. A keď sa mi už predsa len počá... Však prečo ťa mám rada? Sa mi zunujú, tak idem do tých starožitností, poznám sa s tým pánom roky, rokúce a dám mu trebar staré pondusovky, ktoré už ma tak omrzeli a nedá mi peniaze, ale vymením si za niečo iné a to si zoberiem. Treba byť šikovný, lebo za sponku dostať auto, na to treba veľké umenie. Ale počujete, bola tam naposledy taká pani, ktorá má absolútne to, ja nemám absolútne šancu. Kúpila si jednu náušnicu. Jednu. A tá pani, čo tam predáva, sa jej opýtala, no tak a jednu? A na čo vám bude jedna? No tak ja to mám premyslené. A teraz počúvajte. Zo zlatej náušnice dám mužovi urobiť zub. Zubárovi nezaplatím, lebo mu dám obraz od môjho muža. Môj muž je maliar a on chce teda od neho obraz. A ten zubár chce ten obraz preto, aby ho daroval svojmu kardiológovi, ktorý má rád toho maliara. Ona to takto mala premyslené dopredu a na záver povedala tomu šéfovi, teda keby náhodou ten kardiológ doniesol ten obraz späť, tak ho nepredávajte, ja ho lepšie speňažím. To sú ľudia, ktorí to vedia, ale mne sa to páči.